Bože, 3000 v mínuse. Toto nie je dobre. Ja chcem vedieť, čo je za tým. Forex so stop lossom je hrozné, ako tí ľudia na to naletia, ako som aj ja. Alebo teraz, keby si zadal niekto šorta, hurá, ježišmaria, ja som miliardár, ja som milionár, ja neviem čo. Ale je to jeden obchod. Ja neviem, ja sem tam sledujem aj TikTok, pozerám si tam nejaké tie krátke videá, keď sa nudím. A oni chcú hneď peniaze. Oni chcú, v momente chce zarobiť, on nechce čakať. To je veľmi, veľmi rýchly svet je dneska. Jak im to všetkým ide. Jakí sú všetci milionári. Ale neukáže žiadne straty, ukáže len to, čo zarobil. Ukáže to, co vlastně všichni chtějí vědět. Áno, presne. A vypínam to takisto, keď stratím nejaké peniaze, tak poviem si, ja to nechám už len ako boli na to automatizované. Musím povedať, že som nestratil. Zo svojho pôvodného kapitálu som nestratil nič. Vždy som stratil len to, čo som niekde zarobil. A keď som stratil, tak len z týchto peňazí. Zdravím všechny obchodníky na burze, tady Kuba z Elitways. Elitways je projekt, kde společně s členy našeho obchodního klubu automatizovaně obchodujeme futures a opce. A do dalšího podcastu přijal pozvání Tibor. Vítám tě tady. Ďakujem pekne. Tibore, pojďme to odpálit a pojďme se zaměřit na tvoje začátky v tradingu. Já věřím, že máš za sebou už nějakou cestu a mohli bychom to přiblížit divákům. Tak pojď do toho, jak jsi začínal s tradingem. Teraz otázka na protiotázka. Myslíš trading ako aj Forex, alebo... Úplně od začátku. Čistý list papíru, Tibor se začíná zajímat o burzu, investice, trading, nějak začal, co dělal, jaký byl jeho první obchod? Začal som tak, že dostal som pozvánku na mail, nič som o finančných trhoch ako dovtedy neriešil. Dostal som pozvánku na mail do nejakého hotela predstavenie obchodovania na finančných trhoch. Zaujalo ma to ako ďalší príjem, išiel som tam a tam nejaký švajčiarsky občan ponúkal veľmi jednoduchú stratégiu, ten zvláštny template. Keď sú 4 štvorčeky zelené, pôjdeš hore. Keď sú 4 štvorčeky červené, pôjdeš dole. Hovorím, no ukáž. 4 svíčky, jo? Ne. Štvorčeky. Tam mal ako štverce. Jo, takhle, jaký indikátor. Indikátor. Jo, Indikátor pod grafem a ja na to pozerám, no ukáž mi to. Ukázal to, tam bola plná sála ľudí, všetci ako ohromní. Hovorím, fajn, dobre, zarobil hneď nejakých 100 €. To je pekné, ale hovorím, vieš čo, ja by som si to chcel očakovať, chcem si to vyskúšať. Lebo že to stojí 1600 €. Hovorím, ja ti 1600 € nedám, ja ťa nepoznám. Ako, dáš mi to vyskúšať? Že áno. Zobral som to domov, a nainštaloval som si ten template a pozerám, fajn, 4 zelené. Wow, mám 2000 $ doma. Super, zavrel som počítač, fajn. Na druhý deň to otvorím, zase spravím nejaké. Bože, 3000 v mínuse. Toto nie je dobre. Ja chcem vedieť, čo je za tým. A vlastne takto som začal nejako sa zaujímať o finančné trhy a vôbec o to, čo to je burza a ako sa to obchoduje. Pretože človek si uvedomí, že je to postavené na nejakom človeku, ktorého vôbec nepoznám. Je to nejaký template. Toho človeka niekde zrazí auto vonku, ja z toho nič neviem, čo sa tam deje. Veď toto je úplne choré. Hovorím, a ja tam mám dať vlastné peniaze? Nie. Tak som proste začal tú cestu, ako myslím si, že každý z nás, to bol rok 2009, a išiel som XTB. Našiel som XTB. Zaujímavé. Prečo robíte tie školenia zdarma? Bolo mi to podozrivé. No, že my vyčakáme, že budete loajálni. To znamená, že vám nafulujem účet, ale keďže to neviem, veľa ste ma nenaučili, ja vám nedoverujem. A zase, išiel som ďalej a takto som hľadal, skúšal, na ADM som to potom cvičil, už som si vedel platformu dostaviť podobne. Až som sa dostal, ja neviem, tiež všelijakých, aj u ruských brokerov som bol, aj tade po svete, indických, kanadských. Potom už som začal rozmýšľať, že toto nie je dobre, všade nejako strácam peniaze. Prišiel som až do Prahy na
Money Expo? Áno, myslím, že taká konferencia bola Money Expo. A tam ma zaujal Turek a Dvořák. Takže u nich dvoch som si pozrel všetky tie nástroje, ktoré vlastne neboli v tom čase dostanú normálne. Ty vizualizace. Ninja Trade. Ninja, áno. Aj doteraz ich mám, v podstate, lebo mám lifetime. To znamená, že to mám nastálo. No a niečo z toho ešte aj používam, a si doplňujem akože k tomuto. A snažil som sa tiež, poviem tak, že žiadny obchodník nedá svoje know-how takto. Človek sa musí zapojiť a musí nad tým hodne rozmýšľať, že čo urobí, ako to bude. A proč? A proč, presne. Takže trvalo mi to 6 rokov, než som všetky tie popisky, všetky tie veci, ktoré oni mali v hlave, som dostal ja na základe svojich poznámok dohromady. Vytvoril som si nejaký systém, presne tak, ako to oni vysvetľovali, fajn. No a potom som vlastne zistil, že ja stále prerábam. Prečo to je možné? Prečo to je? Zistil som, že najprv si zistiť, aký si obchodník. Nemôžeš vôbec nič urobiť bez toho, aby si začal vôbec študovať psychológiu. Tak fajn, tak potom som narazil na teba. Kamarát mi ťa odporučil a hovorím si o Burza živie. Nebola ešte Burza živia, ešte boli Obce živie. 2016. Pozerám, Bože, ten Jakub to tak zložito vysvetľuje, ja mu nerozumiem, ja neviem, čo to hovorí, Bože, kde to sme? Hej, toto ja som nikdy nepočul a toto vôbec nie je o tom, že ja kliknem a už to ide. A túto teraz, on to tam dáva takto, ja neviem, čo toto je. Ja to nebudem sledovať, to sa nedá. Ja tomu nerozumiem. Vypol som ťa až do roku 2019, keď mi zase ten istý kamarát povedal, že ale toho Jakuba sa pozri. A prečo stále sa babreš s tým, keď tam stále strácaš peniaze? A hovorím, lebo už som do toho toľko investoval, času, peňazí, všetkého proste a nedá mi to, ja som určite už niekde pred koncom. Ja nie som proste na začiatku. Ja tomu rozumiem, ja viem, čo sa tam deje, jak sa to deje, už ako klamú brúkry, ako ťa oberú o peniaze. Už všetky tieto veci ovládam. Napriek tomu stále moja hlava nie, ja to budem robiť. Tak som ho požiadal, aby ti zavolal, že teda chcel by som ísť k tebe na osobný mentoring. A teda mi pomohol, akože kontaktoval ťa, ja som k tebe išiel na ten osobný mentoring a vlastne začal som znova tie obce, ale iným spôsobom. To znamená, že bolo to úplne iné, keď ten človek ti to vysvetlí. Keď začneš nad tým rozmýšľať, nedá ti to, lebo povieš tak, že ale jemu to ide. On to robí takto a prečo to robí? A prečo to je tak? A prečo? A stále tá otázka, ja ich mám doteraz. Prečo? Ja neovládam všetky tie veci, čo si povedal. To ani zďaleka nemám toľko vedomostí, čo ty. Ale stále ma to baví s tým teda, že sa nachádzajú nové cesty. Tie opcie sa dajú tak krásne spájať do rôznych kombinácií, že jednoducho Forex so stop lossom je to hrozné, ako tí ľudia na to naletia, ako som aj ja. A než sa z toho vymania, alebo majú možno, že niektorí sú takí akože lucky man, že máš šťastie na začiatku a proste, alebo teraz, keby si zadal niekto šorta, hurá, ježišmaria, ja som miliardár, ja som milionár, ja neviem čo, ale je to jeden obchod. A on ho bude strácať možno rok, 2 roky, alebo znova napakuje takisto, jak napakoval do toho šortu a nemá to za chvíľu. To nemá. My říkáme vlastně, ty jsi říkal Lucky Man, u nás se vlastně říká Lucky Monkey. Která se vlastně, nebo děje se to samozřejmě. Stále. Jak jsi říkal Forex a stop loss, tak aby jsme to asi uvedli pro ostatní na pravou míru, tak asi víme, že jsou tady brokerské společnosti a bavíme se o CFD, o Contract for Difference, skrze likviditu a vypořádání. Broker vlastně různýma technikama manipuluje. A to je vlastne, veľakrát sa mi aj napríklad stalo to, že roztiahnutie spredu na 50 bodov.
čož bolo akože katastrofické. Aby si to šáhlo. No jasne. Aby si to na tebe šáhlo. Áno, presne. Zažil som aj také, alebo zohnal som si nástroj kdesi z Indie. Nejaký manik vyrobil taký akože nazval to gun, Forex gun. Forex gun, akože bohovská vec. Ako to funguje? No fungovalo to tak, že nastavíš si to na obrazovku presne, kde máš tlačítka na platforme buy alebo sell. Presne. A vyjde vyhlásenie správ a ty si nastavíš do toho Forex Gunu proste, že ak bude správa o 0,2 väčšia, ako je predpokladaná, tak ideš buy. Jasne. Hej, ideš sell. Ono to fakt stlačilo v milisekunde. Jeden jediný krát sa mi podarilo zarobiť na austrálskom doláre. Hej, že to bolo za sekundu som mal 100 bodov, som dostal a všetky ostatné som prerobil. Bol to vynikajúci Forex Gun. To byl přímo samopal. Hej. Takže aj s tým to proste človek hľadá. Najprv hľadá nejaký ten svätý grál, alebo svätý indikátor. Alebo něco, co vlastne funguje furt. Hej, že toto keď si zadám, to 100% musí výsť. Nemusí to výsť, pretože trhy, ty neovládaš trhy. Ty sa musíš uzemniť a musíš si povedať, že ty si nie je pánom tohto trhu. Ty môžeš sa akurát prispôsobiť, môžeš využiť šancu a môžeš mať nejakú možnosť výhody. Áno, pravdepodobnosť výhody, ktorú proste ty buď si našiel, skopíroval, alebo niekde zistil. Ale nič iné nemôžeš. Proste pomocou opcií sa dá ale manevrovať. Dá sa hrať šach. Dá sa hrať šach pomocou 4 figuriek, ktoré sú. A tieto 4 figurky si musíš stavať na to pole s určitým predpokladom. A rozmýšľať trošku dopredu a rozmýšľať s tým, že nie som pod tlakom, nie som pod stresom. Málo kto, no teraz by som povedal, že ak otvorili tie jednodňové opcie, tak určite veľa ľudí na to nabehlo. Je to vidieť to v rámci volume. Tak, pretože ak má niekto, alebo niekto chce čakať týždeň, hej, tak zdá sa mu to, že dlhá doba. Strašne dlhá doba. Dneska sme v rýchlej dobe. To je taká vec, že tí ľudia, oni chcú hneď peniaze. Oni chcú, v momente chce zarobiť, on nechce čakať. On nechce proste sa trápiť tým, že ja budem rozmýšľať nad tým týždeň. To je veľmi, veľmi rýchly svet je dneska. Pozrieš okolo seba a každý jeden mladý proste, neviem, ja sem tam sledujem aj TikTok, pozerám si tam nejaké tie krátke videá, keď sa nudím a pozerám na to a hovorím si, že bože, toto sú všetko, jak im to všetkým ide, jakí sú všetci milionári, hej, všetci majú všetko, hej, ale skutočný človek, ktorý sa tým zaoberá alebo normálne obchoduje, takéto hlúposti nebude dávať na video. Ani to proste nebude prezentovať. Ani sa toho nezúčastní. Lebo dobre vie, že proste tie percentá, ktoré oni tam ukazujú, to nedokáže bežne zarobiť. Naozaj by musel mať neobmedzený kapitál, Jasne. ale neukáže žiadne straty. Ukáže len to, čo zarobil. Ukáže to, co vlastně všichni chtějí vidět. Áno, presne. Já třeba taky mám nějakou zkušenost s takovouhle jakoby prezentací, když jsme byli mladší, tak jsme se taky snažili něco ukázat. Ale když už jsme teda ukazovali, řekněme, kravinu, třeba nějaký auto, tak hned v tom videu prostě byl ten výpis od toho brokera. Podívejte se, tady jsou, když vám tady něco ukazujeme, tak je tam ten důkaz a koukněte, ono to sice, ten příběh dopadl dobře, ale ten průběh, ta cesta, byla tady nějaká ztráta. No a pak jsme třeba zjistili, že to vlastně nejsme my. Sice ty videa měly jako třeba větší zásah, taková je hold doba, ale rozhodli jsme se na to jít prostě tou cestou, hele, pojďme ukázat, jak se to fakt jako dělá se vším všudy. Možná je to pro někoho, nebo pro většinu je to nudný, ale my nejsme pro většinu. My jsme prostě pro lidi, co to chtějí jako reálně dělat. A jasně, chceme mít víc začátečníků,
v našem klubu, protože hodně lidí na začátku a že s tradingem a investicema začíná hodně lidí dneska a bohužel se chytají do těchto z těch pastiček, že jo? A my bychom rádi přinesli v rámci Elite Ways pro ně místo a možnost, jak se učit hned od startu dobře, ale přesně ty si k nám hledal cestu 2 roky, že jo? Když si říkal, co to povídá ten Kuba. No, tak ten 2016-2019 ako ono to bolo také, že stále na vážkach, ale nedarilo sa mi pritom zlato, ropa, neviem čo, aj ES-ko som skúšal, hej, ale stále to boli CFDčka. Ide o to, že CFDčka, to je to dôležité slovo, ktoré tam treba použiť, že nie opcie, alebo skutočný trh, ktorý teraz mám, hej, alebo toto vlastne aj stalo sa mi, že aj binárne opcie som skúšal, čo už bolo veľmi zaujímavé na Cypre. Volal mi človek z Cypru a vraví mi, že musíš dať viacej peňazí na účet, potom ťa budem učiť. A hovorím, zlatý môj, keď ma chceš učiť, tak mi niečo ukáž, čo vieš. Ja ti viacej peňazí nedám. A on stále, že ale bez viacej peňazí ti to neviem ukázať. Ja ťa chápem, ale ja pokiaľ neviem ani o čo poriadne ide, zasa som tam, ja neviem, 500 €. A hovorím, skúsme si toto, ako z tých 500 € som zvedavý, lebo vidím videá, že vy tam niečo kliknete, za chvíľu sme vonku a že je to zarobené alebo prerobené. A ja mám stále len prerobené, hovorím. No, že, ale keď dáš 10 000, vieš, no tak prerobím 10 000, mu hovorím. Tak buď mi to ukážeš, alebo mi nevolaj ďalej. Nevolal a už som nikdy nevidel ani účet, vypli ma všetko, zrušili. Ale si fajn, to už je někde v garáži. To už neuvidím. Binární opce jsou už zakázaný. No. Ono hodně lidí právě se mi taky párkrát jako stalo, že na mě někdo jako zaútočil kdysi dávno, že podporuju takovouhle sprostotu. Ano. A já říkám, ježiš, ne, já obchoduju klasické opce, to nejsou binární opce, hned jsem věděl, o čem je řeč. Ano. Binární opce zkrátka, to je mega podvod, nebo byl, už je zakázaný, že jo. Ale vlastně pochází ze světa, když to trošku zjednoduším, CFD, že jo. Mm-hmm. Protože vlastně ty stejné brokerské společnosti, co fungují i dneska, tak když si nabízeli normálně binární opce, že jo. CFDčka nejsou špatný, ale záleží, jak se s nimi jako zachází. No. Asi když to zjednodušíme, v Americe jsou pro retail, pro začátečníka vlastně zakázaný. Ale my tady s nima vesele vlastně začínáme a broker nám dělá právě, že dojde si pro stop loss. Začali regulovať tú páku v Európskej únii, že predtým bola páka 500, teraz je 30. Ano. Hej, ale stále sú možnosti... Ti nepomôže v té manipulaci. Hej, keď som mal účet v Austrálii, v podstate tam urobili iba taký krok, že dali mi na výber, keď to začali regulovať, že môžem sa preniesť do európskeho systému, kde budem mať páku 30, alebo na Seychely. Budem mať stále páku 500. Jasne. Že oni už ako Austrália nemôžu to ponúkať, takže preniesli celé, to je naša pobočka, všetko bude rovnaké, nič nezmení sa, všetko máte rovnaké, hovorím, aha, tak vlastne nepodlieham regulácii a z tých Seychelles bol problém peniaze dostať naspäť. A zase banka nechcela ich príjmať, tie peniaze zo Seychelles, že sú vlastne nejako... AML prostě. Nejaký podvod. Jaký mají pôvod? Že... No, že sú tie peniaze, že čo to je, vy ste posielali do Austrálie, teraz to máte niekde na Seychellách. Hovorím, tak toto sú všetko také veci, ktorými sa človek potom stretne a učí sa. No ale hovorím, tak už musí byť to niečo normálne, regulérne a vlastne keď som pozeral, ja som si aj tie obce živie, ešte proste tie lekcie, niektoré tam študoval popri tom, aj keď sme už boli ako burza živie, hej. Ešte stále tam je otvorený ten portál, aj prihlasovacie tieto mám, takže sem tam je to určite taká motivácia, že do toho portálu sa pozriem a nájdem si tam niečo, čo proste mi treba schýbalo, alebo proste to bolo inak vysvetlené. Pre mňa, akože
A máme teraz obrovskú možnosť a škálu na stránke, ako sa to učiť. Ako sa to naučiť postupne. Můžu do toho jenom vstoupit? Lehce. Nedávno moje videa viděl člověk, který dělal u tvůrce trhu. A vlastně nastupuje i do našeho analytického týmu. A budeme to spolu posouvat. Nastupuje i jako můj mentor, protože všechno se dá posouvat. Jasně. A říkal, že ty videa, které vlastně my máme, ty hlavní na Elitways nebo ještě ze starý Burza živě, že jsou skvělý, ale pro malou skupinu lidí. A že hromadu lidí otráví, znudí přímo. Nebo prostě jsou těžkopádní. A já říkám, souhlasím, a proto vlastně teď ten rok, jako minulý rok a předminulý byla priorita AOS a konečně ho nastartovat, tak ten rok je priorita udělat to vzdělání znova, mnohem líp a hlavně interaktivní cestou. Máme prostě velký tablet na zdi, který tam se dá promítat platforma, dá se do toho jakoby zakreslovat, dá se to různě jakoby postprodukčně vytahovat ven. To si ukazoval. A ta odezva bude úplně jako jinačí. Takže teď vlastně přemýšlíme, jak to udělat co nejefektivnějc, jak to rozdělit, protože je hromada témat, který chceme posunout a vlastně bude vznikat algoritm. Co to znamená? Tam budeme probírat témata různýho druhu z pohledu těch automatizací, aby člověk, který pravidelně bude chodit do algoritmu, tak byl vlastně schopnej nejenom chápat ty věci, ale prakticky si postavit i třeba nějaký systém. To je fantastické, lebo ja som v tom absolútne like. A mám teda určité nápady a návrhy, ktoré som chcel predniesť, ale takisto som sa stretol, toto, čo vravíš, je veľmi prínosné. A poviem moju cestu, nebudem hovoriť o nikom inom. A moja cesta u teba bola tak, že začal som pozerať všetky tie videá, ako veľmi veľa ich tam je. Tie prvé videá a musím povedať, že ťažko sa mi prijímali. Ťažko. Musel som ich na 3-krát. A 3-krát celé a na 3-krát. Lebo proste... Že 9-krát tak. Áno, takže som, priznám sa, zaspal som pri tom. Len si, až mi niečo ušlo znova. A treba začať, jak by som povedal, nie tými prvými videami, lebo tie som nakoniec aj tak pochopil, až som sa dostal do určitej praxe, až som si to všetko ohmatal a potom som zistil, že však ja sa musím pozrieť do tých prvých videí, lebo toto mi nestačí. Tu mi chýbajú nejaké veci do tej skladačky, tak vlastne ja som prešiel potom na čisté obchodovanie, ako čo sa robí, jak sa to robí, prečo, za čo, na čo. A potom som sa vlastne späť vrátil a teraz vidím, že áno, aký je to rozdiel, keď vníma nejaké úrovne človek, ako nejaké úrokové sadzby k tomu a keď si na to pozriem, že aké sú tie odchýlky, čo to bude robiť, hej, jaká je tam percentuálna štatistika a že z čoho tá štatistika vychádza, že to nie sú nejaké dáta, že mám a že ja som si ich vymyslel, že ja som ich vycúcal z prsta, ale sú niečo sú opreté. A vlastne toto teraz, jak sme boli v sobotu na tom seminári, tak vlastne tiež som sa stretol s tým, že tí ľudia sa pýtali, že odkiaľ ty to vieš. Ale ja hovorím, tak ja to viem normálne z hlavného kurzu. Tam to sú, ja ťa odkážem túto, že otvor to a túto máš toto video, si pozri, toto si pozri, toto si pozri. Alebo dávali Pavlovi otázky v podstate na to, že prečo VIX 8%, prečo si myslíš, že to tak bude a prečo, hovorí, to je len určitá pravdepodobnosť. To je pravdepodobnosť na určité percentá a s týmto treba pracovať. Jasne. A ty si to musíš otestovať, ty si to musíš zistiť. Ty nemôžeš očakávať, že keď chceš ručne obchodovať, že Jakub ti tam dá, že teraz tlač plus C-čko a k tomu si daj minus P-čko a proste a teraz čakaj a že čo sa bude diať. Všetko si otestuj. Ty si môžeš nastaviť tú platformu na minútový graf a na tej minúte zistíš, že čo sa deje, hej, pôjde ti to rýchlejšie, nebudeš musieť tak dlho čakať, hej, a máš to vybavené. Pochopíš a hlavne
hovorím, naučte sa ako robiť s tým TOS-kom. Pavel ho krásne vysvetľoval tam. A hovorí, že toto je alfa omega, aby ste videli, lebo veľa ľudí je vizuálnych. Veľa ľudí je vizuálnych. Je to lepší vidieť. A chcú, že čo to urobí, lebo tá predstava, málo kto z nás, ja tiež nie, má tú predstavu, že keď spojíš určité opcie spolu, čo to vytvorí nakoniec, ako to zmení ten graf. Takže tiež som stále v tom TOS-ku a skúšam si to. Hej, zadám si nejaký obchod a skúšam si, že čo to urobí v prípade takomto, posúvam si to, ako sa mi ten trh bude vyvíjať, ako mi to bude vyvíjať celý obchod. Čo môžem očakávať? A zároveň musím pozerať aj ten VIX. Vlastne všetky veci, ktoré si nám dal, ja ich považujem za veľmi prínosné a veľmi podstatné. To je alfa omega. A to, čo je navyše, to sú všetko bonusy. Na týmto sa musí človek vážne zamyslieť a proste stále každý deň ideš do boja, ideš na trh a musíš pracovať. Je to tak? Musíš pracovať hlavne s hlavou. Hlavne s hlavou a áno, ja mám problémy. Ja som zistil, začal som študovať tú psychológiu a zistil som, aký som obchodník, že potrebujem určité mantinely. V tých mantineloch sa musím udržať, čož sem tam sa mi nedarí, lebo tá psychika je veľmi dôležitá a to by som chcel akože aj skúsiť apelovať, že či by sa nemohli urobiť určité lekcie o psychológii, lebo považujem ich za veľmi podstatné a ešte sme sa v klube o tom nejako nezmienili, ani sme o tom nediskutovali nejako veľmi. Je to pravda, my jsme vlastně analyticky zaměřená skupina, klub. A ty, když jsi zmínil obchodníka, jaký jsi obchodník, že potřebuješ svoje mantinely, tak předpokládám, když se dostaneš za ty mantinely, tak se může tak... Musím vědět presne, čo robím. Jo. Panika, může tam nastat i nějaký zkrátový jednání. Jasne. Jo. Jasne. Co se týče rizika a tolerance k němu, tak seš spíš, že se nebojíš riskovat a jdeš do toho páka, si zmínil, nebo seš konzervativnější? Vieš, ono to funguje tak, že dopredu, keď viem, koľko môžem stratiť, tak som kľudný. Ano. Proste to mi nevadí. Proste som nastavený, že to sa môže stratiť. Jasne. Ale ako náhle, keď spomeniem ten Forex, že proste som sa dostával do straty a videl som, že ide mi to a teraz, keď mi to dočiahne stop loss, tak ma to uzavre, začal som rediť. Trebárs, hej. A keď redíš, vlastne ešte horšie pre teba. Lebo môže, nemusí. Zopárkrát sa ti podarí, že zarobíš, ale väčšinou potom... Dlouhodobě je to ztrátová vec. Presne tak. No a vlastne pri týchto opciách je veľká výhoda, napríklad aj tá posledná polhodina, teraz jak sťahuje naspäť ten trh, že vždycky vybehne, že proste nastavíš si nejakú objednávku a ide to mimo hranice, mimo rozpätie a teraz rozmýšľaš, tam je ten bod, pri ktorom rozmýšľaš. Pohybuje sa to 5 bodov hore-dole a rozmýšľaš že tady to stojí, zadám už tú ochranu, nezadám tú ochranu. A niekedy je fakt len sekunda na to, že proste stlačíš, dáš tam tú ochranu a povieš si, dobre, mám to už zabezpečené, mám tú pozíciu free. Už je, vydýchneš si asi a je ti to už fuk, hej? Ale keď ju nezadáš a uteče ti to, môže byť malé. No a to je to vlastne, že čo ja dokážem podstupovať, že utečie mi to. A potom čím si schopný? Mám potom ešte, potom rozmýšľam, čo s tým urobím, aby som ešte schopne nejako stiahol a rozmýšľal si, či tam pridám nejaký spread, alebo čo tam urobím, hej, a aby som aspoň dačo stiahol, viem už, že už to nevyťahnem ani na free pozíciu, už to nedostávam ani na čiaru, hej, to už potom mám nervy, ale vždycky snažím sa to dopredu nasledovať v TOS-ku, a v TOS-ku aj tie kritické scénáre, že až som za hranicou. Koľko za tou hranicou, čo to urobí?
či to normálne celé radšej vypnem a berem stratu takú, ako je, alebo či tam vôbec ešte o niečo budem bojovať a budem špekulovať. Dá sa povedať, že táto hranica, tie break-even, alebo tie krajné body S1, L1, keď to presiahne. Předpokládám, že teď se bavíš o ratio. Áno, ratio a strangle. Áno. Takže vlastně prvku z našeho systému. Áno. Alebo aj tým sa zaoberám. Jasně. Hej, a vlastne vybehne mi to von a špekulujem nad tým, že vráti sa to, nevráti sa to. Pokiaľ som na nejakej hranici, že sme na nejakej VIXovej hranici, tak si to lajsnem. To znamená, že áno. Vlastně, že ta hranice naklání tvojí stranu, záleží v jakém časovém pásmu se pohybuje. Áno. Ale všude, když bych to ještě zjednodušil, tak jestli to půjde nebo tam, tak jsme bavíme o těch 50%. Hej, asi tak. CCA. Takže ty se teď ve tvým, já vím, že jsme spolu trénovali, učili se matice, základní vlastně, pak ale taky přišla doba, kdy my jsme se dostali do fáze tedy hurá, poďme automatizovať. Ale tak oni, aj tie matice sa zmenili všetko sa zmenilo. Jo a ne, pozor. To... Základy ostali. Ne. My až teď konečně, řekněme se, usadilo to, že nám všechno tak nějak funguje. Ano. Tak naše cesty v rámci automatizace povedou ratio spread nebo Strangle, tak splňuje aspekt toho, že to svým způsobem lze aplikovat na menší peníze. Tak. To jako jo a ne. V průměrném trhu. Teď, když se podíváš na současný trh, tak standardně máš, já nevím, kredit třeba 40 bodů na mesu ES. A dneska ráno byl 180 bodů. Ano. Nula expirace days. A takovouhle věc si může dovolit mnohem větší kapitál. Tak. A takže ano, náš systém v této fázi paniky musí být prostě vypnutý. Kdyby se obchodoval na jedné kopici, tak ne, protože by si to mohl dovolit, aby si měl riziko nějak třeba kolem 2% na obchod, tak bys potřeboval 1 000 000 euro a měl bys 4 kontrakty ESK plus minus. Ano. Takže my samozřejmě pracujeme v klubu, aby to bylo na jedné hromadě, aby byl investiční certifikát, však víš. No ale budeme zapojovat další systémy a hádej. Budeme zapojovat standardní matici, 2 longy, 1 short, kompenzaci, tu znáš, call strana, občas necall strana, a podvýpisy s delší expirací a tam bude práce mezi vlastně vstupem a tím výpisem v tom prostoru bude určitá jakoby autopráce, která tam jakoby musí probíhat. Takže k matice se nevyřadili, nezapomnělo se na ně a budeme se k tím automatizovaně vracet. No jasně. Ratio spready, long matice, short matice, long short matice spojená s ratio spreadem je velmi zajímavá skutečně jako taktika, kombinace, kdy vlastně rozepínáš, dáváš to jako celek, ale pak to rozepínáš. Takže k maticím se touto formou vlastně vrátíme, protože zautomatizovat je poměrně jakoby snadný. Každopádně ratio na expiraci 0 days, co používáme, tak má velkou oporu, výhodu. Jo, je to velmi robustní nastavení, ale má to svoje samozřejmě limity z pohledu toho, že trh musí být normální. Když je v panice, tak je vlastně zbytečný tam být, protože jenom dneska ty trhy šly o 5% dolů v premarketu, teď jsem koukal, vrátili se a jsou jenom minus 2%, prostě se to bude pinkat tam zpátky. Ta nejistota teď je, jakoby tady je. Já ti určitě jako svým způsobem schvaluju ruční obchodování ratio nebo stranglu, to je jedno, ale musí tam prostě člověk v té časové jednotce být. Ano. Nesmí. Ty prostě nikdy nevíš, kdy budeš povolaný do zbraně, že? To je pravda. Ako to, čo si nám vysvetlil na začiatku, že dávaj si to na týždeň, to je alfa omega, že len týždeň, to je maximálny obchod.
Maximálne. Čo sa tohoto týka, ale ten strangle, ten je vyslovene iba na hodinu hotovo. Jako, hele, v téhle volatilitě, Ano. my třeba, co máme jakoby výsledky, co s tím pracujeme, tak Strangle v téhle volatilitě, nebo cokoliv nad VIX 25, řekněme, má skvělou jakoby schopnost s velmi vysokým win ratem tam prostě bejt hodinu až 15 minut. Ano. Ty prostě přijdeš, vybavíš, odcházíš. Ano. Ale samozřejmě takováhle jakoby práce musí být automatizovaná, protože... Automatizovaná. To je proste, je to veľké riziko. Ako ja priznám sa, že teraz, počas týchto dní, ja som to vypol úplne. To je správne. Ja som to vypol, hovorím, na toto nemám a vypínam to takisto, keď stratím nejaké peniaze, tak poviem si, ja to nechám už len Jakubovi na to automatizované. Ja už to nechcem robiť. Jako škola je to skvělá a jako posouvá tě to. Stále ma to baví, stále proste sa k tomu znovu vraciam, zase si nechám hlavu vyčistiť, proste určite aj týždeň a idem preč od toho a potom sa znovu k tomu vraciam a znovu. A vlastne mám tie svoje pravidlá, mám tie svoj denníček urobený, mám proste všetko, čo treba. Hej, a za každým najprv si to modelujem na tom Thinkorsy. Ako si to namodelujem, tak chcem, aby to aj tak fungovalo. No, občas sa mi to nepodarí zadať za tie isté ceny alebo za to, čo som si nastavil, vieš, a už tam potom vzniká kolízia. To se dá upravit, ale jestli dobře chápu. Jakože prostě uděláš exekuci, máš nějakou, jakoby, nějakou jako cenu. Príklad, akože cena, príkladne poviem, že túto nakúpim za 20 a na Tingor Swim si dám, že áno, mám to za 20 a túto, keď už obchodujem, už to má len treba 16. Eko, tam už mi nesedia tie pomery a to ma trošku jeduje a niekedy ani ten obchod nespustím. Keď mi tam nesedia proste tie ceny, nemyslím to, že on by dával iné ceny. To ne. Ale proste nevydržím tam, treba čakať toľko, že trh sa pohne jedným smerom a tým vlastne jedny opcie naberajú na cene a druhé strácajú. A vlastne ten pomer vyváženosti nedosiahne. Jo, takhle, jo, už asi... Už chápeš, čo myslím, hej, že tú nenakladovosť, aby ja som si urobil tú nenakladovosť v tom, tak vlastně týmto, tak někdy prostě aj vynechám ten obchod. Jo, to je v pořádku. No, teď už to chápu, jak to myslíš. Já jsem právě myslel, že srovnat jakoby data, to, co jsem... Ne. Jasně, ne. To umíš. Jo, to je lepší. Ono, hodně lidí má tu potřebu a tendenci tam bejt prostě, že hele, něco mi uteče, jo, a tak dále. Dám příklad, jo. Teď trhy jsou v panice, index S&P 500 padá o 15%, technologie skoro asi o 20%. Jasně, že to je příležitost. Záleží, v jakém měřítku je to příležitost. Kam půjdou trhy, to samozřejmě nikdo neví. Ale to, že my máme teď systém vypnutý, je ochrana kapitálu. Musí to tak být. Do té doby, kdyby byl na jedné kopici, tak je zapnutý. Teď to prostě jednotlivě ty účty jsou na to dost malý, protože to prémium je fakt nacucaný. Ale je dobrý sedět na místě, protože jakmile se ty trhy s nějakým způsobem zastabilizujou, bude to už jakoby evidentní, jak tahle celní válka asi dopadne, tak následní kredity, který tam, nebo ta implikovaná volatilita, která tam vlastně zbyla, a my ji budeme vypisovat, tak vlastně bude velmi jakoby příjemná pro ty obchody. No. Ale rozhodnutí, že mi tam něco nesedí, nebo poměr je špatný, nebo cena mi utekla a rozhodnout se, že to nebudu absolvovat, že vynechám, je absolutně jakoby v pořádku. Je to profesionální rozhodnutí. To som sa naučil v podstate až u teba, že aj celé to nazývam, že čo si najviac ceníš na Jakubovi? Ochrana kapitálu. Jednoznačne ochrana kapitálu. To som zobral ako absolútne najvyššiu metu, pretože nikdy som sa nestretol s tým. Každý mi hovoril, pridaj tam. Stále som pridával a ja hovorím si, bože, ja staré to ubýva. Ale u teba som sa stretol s tým, že nie, my ochránime ten kapitál. V prvom rade je ochrana kapitálu. A táto myšlienka mi utkvela
A to bolo na prvom sedení, čo sme sa bavili, tuto, vedľa v miestnosti a vlastne tam si to jednoducho s takou ľahkosťou si to povedal, že pre nás je najdôležitejšia ochrana kapitálu. My tu nebudeme, lebo padla tam otázka od ostatných účastníkov, ktorí sa ťa opýtali, že a koľko budem denne zarábať, ja potrebujem tuším 300 000 mesačne, aby som uživil rodinu, alebo nejak tak. Hej, a vlastne ty si sa na to otočil a povedal si, že pre nás je prioritou ochrana kapitálu, nie koľko ty zarábaš, ako to sa nedá učiť, je to o tebe, ako a aký vklad do toho vnesieš. Áno, jo. To je proste automaticky dané. To keď chceš zarábať, ja neviem, to tak daj si tam 5, 6, 8 miliónov, alebo koľko chceš, 100 miliónov a budeš zarábať 300 akože za jeden deň, to je jedno. Hej, to je už otázka na niečo iné. Ale mňa tam zaujalo vlastne to, že ochrana kapitálu, a toho sa držím doteraz. Musím povedať, že som nestratil. Zo svojho pôvodného kapitálu som nestratil nič. Vždy som stratil len to, čo som niekde zarobil. A keď som stratil, tak len z týchto peňazí. Takže ja toto si veľmi cením. Ono vlastně je to skvělý výsledek, protože on je vlastně hodně pozitivní. Člověk se naučil, že jo, prošel, usadí si to. Ale já to dělám 15 let, reálně. 14 let to dělám aktivně, 14 let je to co, že mám jakoby účet obchodní. No, ten z prvních účtů. No a teprve teď otvírají se mi dveře k nějakému finálnímu poznání těch věcí, aby to fakt jako stálo za to. A je přede mnou, řekněme, 5 let intenzivní práce, kdy i já musím jít na mentoring. No asi. Jo, kdy prostě už byl jsem, moje jako zpětná vazba na tu práci, kterou jsem já udělal, je pozitivní. Jasne. Od člověka, který je, řekněme, nade mnou, zkušeností ještě jakoby dál, co se týče analytiky. Je to solidní základ, kam to posunout. Na samouka jako fajn. A tohle bych chtěl všechno sdílet, tu cestu dál v klubu, protože tu cestu vlastně sdílím. Já předpokládám, že jsi byl asi i mezi prvníma, co měli zapojený systém, takže ty 2 roky si s náma... To skoro všade prvý. S náma prošel. Takže víš, jaká to byla cesta, která byla prostě náročná z těch... hlavně z pohledu i třeba Interactive Brokers, kdy jsme museli tyhle věci všechny jakoby řešit. No. Co nás čeká? My budeme vlastně řešit lepší spojení. Svým způsobem, jak eBayčko i nepoužívat v některých věcech, nebo ve většině věcech, kdy ho nechat vlastně jenom jakože prostředníka pro finální jakoby operaci nebo úschovnu těch peněz. No a samozřejmě systémy. No. A prostřednictvím toho algoritmu a nového vzdělání věřím, že se to posune dál, že lidi budou jakoby spokojení a budou mít to místo, kam jakoby jít. A veľmi ako schvalujú ten ručný trading, jo, protože to ťa naučí hodně. To ťa naučí a vlastne pochopíš aj to, čo sa robí na tých automatoch. Vlastne nie si postavený úplne mimo pole. Hej, to black box. To je tiež veľký prínos, pretože samozrejme, že skúšal som všetko možné, mal som v rôznych takýchto aktivitách blackboxových. Som mal peniaze, niekde v Brazílii, boli v Argentíne, v Dubaji. Kade som mal rozložené peniaze, o ktoré som v podstate prišiel, dá sa povedať. Bol nejaký taký akoby automatizovaný systém? Boli taký systém, že pošleš tam a teraz oni ti pošlú kódy, ty sa prihlásiš a každý deň vidíš, jak ti to nabieha a proste, jak ti to fajn a jedného dňa to všetko zmizlo. Takže MLM klasika, Ponzi, jasne. Áno. V ten Dubaj, ten bol založený na niečom inom, ten bol založený na výstavbe Dubaja, ako takého. Tam to skrachlo v 2008, keď začala tá stavebná bublina, tak tam, a doteraz sa to súdi, ale dubajský súd vyžaduje obrovské peniaze zálohu, aby to vôbec pohol ďalej.
No a keďže tí ľudia, ktorí už investovali, dali tam obrovské peniaze a teraz ešte majú dať ďalšie na tomu právnikovi, až on to až posunie, nie sú už ochotní toto riešiť. Hej, a to bolo vlastne od veľkosti toho kapitálu musíš prispieť, hej, proste, aby si to dostal naspäť. A nie je zaručené, či ten dubajský súd to vlastne prisúdi alebo neprisúdi, hej. Išlo to cez nejakého Nemca, ktorý vedel česky, a vlastne týmto spôsobom. Dali sa tam, áno, zo začiatku sa vyberali peniaze. Takže strátový tam som neostal. Tam proste ostal len nejaký určitý kapitál, ale ja som ho mal už 2-krát naspäť, ten istý kapitál. Takže fajn, na tom sa dalo zarobiť, ale musel si byť medzi prvými. Jasne. Hej, že proste nejakým takýmto spôsobom to išlo. No. No a to už sú roky dozadu a vlastne toto je teraz výhoda toho, že keďže sa bavíme o serióznom tradingu, človek nedáva peniaze do niečoho, nad čím by nemal kontrolu, lebo vždy je možnosť odstúpiť od toho a vypnúť si to, lebo je to stále na tvojom účte. To je aj pre veľa ľudí akože taký bod, ktorý si povie, že áno, však je to na mojom účte, hej, tak fajn. To je dôležité. To je dôležité, že tam je tá transparentnosť v tomto a vlastne keď pochopí ešte, vlastne čo robí ten automat, niektorí to pochopia hneď, niektorí to pochopia neskôršie a je to dôležité, že toto sa dá sa to aj ručne, ale nedá sa to takto robiť, pretože ten počítač nespí, on proste má stále, on je stále v procese. On je ten strážny pes, ktorý tam stále stojí a proste urobí tú prácu, urobí ju za teba a bez toho, že bude rozmýšľať tých 5 bodov, ktoré ja tam stále sledujem, že rozhodnem sa tak, alebo rozhodnem sa tak. On to má nastavené. On to má proste dané. On to přesně ví. On to presne tak. A toto je vlastne niekedy ten pod, ktorý vyhráva. Jo, ono totiž v těch 5 bodech a té nerozhodnosti se potom... Presne tak. No asi možná ani nejde o to, že v tom jednom obchodu třeba člověk nějak emočně selže, když to má ty mantinely. Problém a většině se pak stává, že když selže v tom jednom obchodu, tak si to selhání vezmou do těch dalších obchodů. A je to pak tenkej led a šikmá plocha, protože se stane to, že ti prostě bouchneš jak kamna a najednou už si, já nevím, investoval si do akcí a najednou a dlouhodobý horizont a najednou sedíš u počítače a je z tebe intradenní obchodník nějakého turbo DAXu nebo něčeho takového. Takže v tomhle tom je to fakt zrádný. Já dneska, když bych za ty roky té zkušenosti a i zkušenosti s mentoringem, tak jsem jednoznačně rád, že jsme se pustili do cesty automatizace, protože nakonec je to strašně důležitý aspekt pro trading. A ono dnešní doba nahrává tomu, že i řekněme průměrně zdatný ajťák bude schopnej si něco vlastního i naprogramovat a spustit. A je docela šance, že mu to bude fungovat, když to samozřejmě bude mít ten systém hlavu a patu a bude řádně otestovaný a tak dále. To znamená, já jsem toho názoru, že ten, kdo chce, tak si tu cestu jakoby najde a věřím, že Elitways bude pro lidi místo, kde ty informace najdou, kde pochopí, jak by to mělo jakoby fungovat, kde vlastně ten trading je seriózní prostě, jo, kdy se vším všudy, zkrátka. No. A emoce a psychologii nějakou jednoznačně můžeme udělat, jo, protože člověk už je trošku zatím, taky si prošel, ježišmarja, já jsem si prošel, byly dny, kdy jsem usínal a hučelo mi v hlavě a před zavřený oči, ale všude lítala je hromada čísel. Se mnou třeba jakoby ani kontrolovaná ztráta pro mě emočně stabilní. Ano. Ale to, co jsem třeba zjistil, že já nemám rád, já jsem v tomhle opačnej,
že když se ti až přehnaně daří, jo, a i systémově, jakože zkrátka máš na ten zisk právo, systém ho ze statistiky, všechno si odvedl v pořádku, tak jsi v takový jakoby euforii. No. A to mě jako docela vadí, já ji musím zase jako stlačit. No to Zpátky. Jo. To je běžné. Jo, ta emoce, by si člověk řekl, že je přece příjemná, ale ona v určitý fázi příjemná jako není. No. Takže takhle to mám třeba já. A teď, jak je AOS, tak to všechno úplně to rozházelo karty u mě. Jo. Najednou máš prostě pozice, ve kterých pro jednotlivce je pár dolarů, že jo, a o nic jakoby nejde. Ne, já jsem z toho, teď už je to lepší, ale ze začátku jsem se pomalu klepal. Tam si prijal obrovskú zodpovednosť. Ja si myslím, že aj som sa ťa pýtal minule, že či to vôbec zvládaš žiť život. To si určite možno pamätáš tú otázku, že kedy vlastne žiješ. Ty si mi odpovedal si mi na to, že žiješ v tej robote. Je to tak? Áno, lebo hovorím si, máš rodinu, máš deti a hovorím, že kedy vlastne máš vôbec čas na osobný život. A toto, čo si prijal, alebo si podstúpil, dá sa povedať, lebo jedna vec, ktorú som sa obával zo začiatku, keď si do toho išiel s tou myšlienkou, že ideme na AOS, a hovorím si, a to chce robiť všetko sám. To proste to je tak obrovské, čo si on bere na seba, že ja neviem, či on nekolabuje a ja potom nebudem mať vzdelanie, vieš, to bola taká sobecká myšlienka, že čo budeme ja teraz robiť, lebo jeho to zlomí niekde a čo teraz urobím? Hej, takže zase budem hľadať nejakého nového učiteľa. Vieš, to bolo dosť ma to tak akože pohlo, rozmýšľal som nad tým, hovorím, rýchle sa musím učiť. Vieš, u mňa to vyvolalo takúto určitú paniku. Infarkt indikátoru Jakub už začal do překonania. A teraz som si povedal, že fajn, takže konečne to rozšíruje. Konečne tam niekoho pribral, vieš, že konečne už tam má nejakých ľudí, že už keď som si ohlásil, že Ondrej bude robiť nejakú podporu, išiel som do Brna sa zoznámiť s Ondrejom. Ja mám rád proste, keď mám osobný kontakt, že toho človeka vidím a pozám mu ruku a viem, s kým hovorím. A že proste toto mám ešte z nejakých tých starých čas. Tak by to mělo být. A vlastne som sa prišiel a Ondrej, že či mám nejaké otázky, či mi pomôcť, alebo ne. Ja som ťa došiel pozrieť, že ak vyzeráš, že kto si, hej, že čo, poďme na kávu, dáme si kávu, ja nemám žiadne problémy. Tak bol z toho trošku taký šoknutý, že áno, dáme kávu, že fajn, že teda všetky otázky ja mám zodpovedané nejako, lebo časom aj v tom klube je to fajn. Ľudia hovoria o svojich obchodoch alebo o svojich názoroch alebo o svojich veciach a veľa sa naučím aj z toho, čo sa premielie v textovkách tam. Čítam len určité kanály, nečítam všetko, pretože vôbec nečítam začiatočníkov, už vôbec už som to musel odblokovať, lebo mi to stále pípalo. A hovorím, potrebujem sledovať to, čo je pre mňa prínosom a čo ma bude posúvať, takže hej. No a vlastne takto je to dobré. No, ja si myslím, že je to vynikajúce. Ja som rád teda, že už máš ten tým. No, ve stavbě jsem sám určitě nebyl, já bych to sám dohromady nedal, protože moje jakoby programátorství to si vravil, áno. Je na nějaký úrovni, ale proto je potřeba náš hlavní Petr, programátor, říká, hele, ještě tak rok už mě nebudeš potřebovat. Říkám, ty jsi se zbláznil, ne? Protože ten problém resolving, jak je schopný prostě Petr jít a okamžitě řešit a dokovat, to prostě nebude fungovat, tak já tady budu sedět. Je jako vzácný. Takže díky němu nám to jakoby funguje. To funguje. No, ale teď se prostě bude stavět analytický tým, i programátorský. Hledám nějakýho moderátora. Jo, prostě zatím to zbylo samozřejmě na mě. No je nás 10, řekněme, na plný úvazek a jo, ono, člověka jak to baví, tak mu nepřijde, některé věci prostě nevnímá.
Ano. Ale v určitý fázi toho vývoje tam byl už tlak, protože ti před barákem vlastně stojí malá armáda, ne, 1100 lidí, Tak. co má jakoby koupený systém svým způsobem. Ho má mít jako zapojený. A nemají ho. Že jo. Ale to je ich problém. Ne náš. Jo? Neviem. Jo, my jsme jim ho slíbili, my jsme ho nabídli, oni si za něj zaplatili, tak my jsme zodpovědní za to. Dobre, ale keď ti niekto proste sa neprihlási a nevie si zadať nejaké heslá. Ne, to nemyslím, to by byl jejich problém, možná v nějaký fázi náš, že máme špatnou podporu a tam vím, že chyba není. Ne, ten systém nám přece neběžel, že jo, nefungoval, špatný plnění. Ale je podľa mňa, z môjho pohľadu je to pochopiteľné, lebo za prvé, ako ty ideš vlastnou kožou na trh, absolútne s vlastnou kožou. To určite. Urobíš jednu chybu a všetci ťa zakopú pod zem. Jo, taková je doba. Takže... A okamžite, lebo teraz tie siete, akože tie sociálne siete, to je tak rýchle, že proste ty neprídeš odtiaľto do vedľajšej miestnosti a už si zakopaný. Hej, takže asi takto to poviem. Prečo by si to urobil potom? Každý, keď sa do tohoto dal, tak si musel tieto veci uvedomiť. Proste je to na Jakubovi, stojí to na Jakubovi, áno, stojí to na Jakubovi celé. A teraz Jakub chce to mať dobre. Áno. Tak počkám. Kam sa ponáhľam? Že proste my, keď sme sa dali ako prvé stretnutie v nejakom 2020 roku alebo 19, neviem, hej, a si už to načal, už si tam špekuloval na niečím takým, hej, už si o tom hovoril. A ja som sa potešil, hovorím, dobre, hovorím, že bude to za chvíľu. OK, máme už určitú doba odišla, ale tá doba, kam sa ponáhľaš? Všetko sa dneska ponáhľa. A aj tak proste to, keby to bolo, povedzme tak, že dáš to polovičný výrobok von, čo sa stane? Tohle by bolo smrt kriticky špatne. Už by sme ďalej nepokračovali. Už by to nebolo možno ani Adways, ani nič. A Jakub by mal tak zlé meno, že by ho už nikto nenasledoval. Už by sa to celé nerozvíjalo. Takže to si musí každý jeden láskavo uvedomiť, že počkať si na správnu vec potrebuje svoj čas. To je alfa omega u každej práce. Ako nikto ti neurobí Ferrari na mieru s tým, že povieš mu, že chcem to zajtra. Tak ti dajú nejaký tovarenský, ktorý ti poprerábajú, aby to stihli do zajtra. Ale nebude to originál pre teba. A toto si uvedom, že toto robíš všetko originálne. Ty nevytváraš nejakú sériovú túto výrobu. Ty robíš každý jeden automat, robíš unikátny, robíš ho na mieru a robíš ho proste originálom. Takže čo? Ja na to pozerám takto. Hej, človek, keď si podnikal nejaký čas a vieš o tom, že čo to je, hej, alebo si bol zamestnanec, to je jedno. A musíš sa vcítiť, ja teda sa viem vcítiť aj do tej pozície, aj do tej, lebo som robil všeličo a vlastne uvedomujem si, že toto je veľmi náročný prvok. Keď to chce niekto, môže si to vyskúšať. Ja hovorím jedno. Postav sa za ten počítač, vyprodukuj ten produkt, vymysli ho najprv. Potom ho zautomatizuj a potom ho daj do trhu. A potom rozprávaj o tom, koľko sa na teba čakalo. Ja si myslím, že tento čas, ktorý proste, a skúsenosti, ktoré si nazberal a proste si takto dal dohromady, pre mňa tých 5 alebo koľko rokov, ja neviem, to je jedno, hej, 2 roky, 3 roky, alebo koľko sa to robí? Ten vývoj 3 roky. Ale skúsenosti 10 rokov. Tak o čom oni hovoria? Jo, děkuju za podporu. Ja teraz ti poviem, tak ja ti nejdem niekam do zadnice, rozumieš, akože normálne otvorene, tak to poviem. Ja si to vážim a neviem ti nejako inak prejaviť tú vďaku. Možno len v takomto osobnom rozhovore, že ti môžem povedať, že ďakujem. Že proste mám tu možnosť, lebo ja to neviem. Ja keď sa aj postavím za ten počítač, neviem ani programovať, obchody na CFDčkách to bola katastrofa, v obciach som začiatočník, alebo možno mierne pokročili. Kde by som ja toto urobil? Kedy? Čo budem mať 75 rokov, keď to možno
doklepem. A kam to doklepem? Ono, jasně, někdo nám právě vyčítal, že jsme to jakoby marketovali moc brzo, což svým způsobem, to ani nebyl jako plán, my jsme to tenkrát ukázali na živém vysílání, že nám to funguje a strhla se fakt lavina a bylo by od nás hloupý toho nevyužít, protože ono to ve své podstatě zafinancovalo ten vývoj. Jasně. A vlastně, kdyby jsme přišli teprve teď, máme funkční systém, pojďte, tak bychom tady nebyli, protože bychom na to neměli peníze. No. Tak. Takže tam, ano, ty peníze, které to obrátilo, tak se hned vlastně do toho vraceli, aby jsme se mohli posouvat ze všech jakoby směrů. No. A jo, já do toho investoval 15 hodin denně a full vlastně celýho Jakuba. Mm-hmm. A víc to nešlo. Ale v té fázi, když si člověk uvědomil tu tíhu, mm-hmm. a hlavně, že chce uspět, víš, jako, že to tam prostě musíš dotlačit. A nejhorší je, že pak nešlo ani o systém. My jsme třeba rok čekali na účet, ale jsou tady Interactive Brokers a jejich různý nedostatky, co se týče automatizovaného obchodování. A ty informace nemáš, že jo? Ty si prostě nesedneš k počítači Google a napíšeš si, jak vytvořit algo. Co, jo? Je rozdíl pro sebe, ale pro 1000 lidí, že jo? No, takže si člověk prochází, musí tím projít jakoby sám, no. A dneska jsme ve stavu, kde to je funkční, svým způsobem stále křehký. Složili jsme částečnou maturitu, burza řachla o 15%, my jsme 3,5% v plusu. Jo. Kdyby tam nebyly ty limity, ty problémy u těch dvou obchodů na mesu, tak jsme 7% v plusu. Jo. Což už by byl nějaký jakože zajímavější možná výsledek. No a musíme lépe pracovat s tou skupinou, víc, aby lidi pochopili, jakože je v pořádku mít ten systém vypnutý. Jo, chráníme kapitál a ono to zase se rozjede, že jo, ty trhy prostě se budou motat furt nějakým způsobem a budou dávat tu příležitost. Ja myslím, že veľa ľudí aj v klube už má skúsenosti takisto s tými CFDčkami a s tým. A keď už to zoberiem z tohto pohľadu, tak koľko niektorí, tak ako ja trebás, strátili na tom Forexe. Berme to takto, že porovnávam teda peniaze a čas. Hej? Dal by si na tom Forexe, dáš na účet 5000, teraz ich nemáš. Keď ich dá teraz na účet sem, tak má 3%. Napríklad. Je to okay. Tak, no. A proste zase čo oni očakávajú z toho všetkého? Keď chceš to mať krátkodobo, že máš automat, ktorý krátkodobo ti bude vynášať, ja neviem, 120%, 200%, alebo to sú veci, ktoré si musia a tí ľudia uvedomiť, že tak toto nefunguje. Neexistujú. Tak toto nefunguje, áno. Neexistujú. Že proste je to nastavené tak, že 10 rokov sa nechytíš toho účtu. Ako po 10 rokoch to môže mať nejaký výnos, alebo proste bude stagnovať, alebo podobne. Jediné, čo môžu si povedať, že na 10 rokov tu mám investované. A môže sa rozhodnúť, tak investuj teda do Apple a teraz ako Apple padol, hej, a fajn, alebo investuj si do Bitcoinu, máš Bitcoine, alebo proste niekde si investuj. Nemusíš to dávať Jakubovi, hej, do automatov, ale keď to dáš, tu máš 100% istotu, že toto funguje. Ja tomu na 100% verím. Lebo už som vyskúšal všeličo. Jasne, máš skúsenosti, no. A je to proste o tom, že ľudia, ktorí prídu hneď noví a sú z toho, že ale čakáme a už koľko čakáme a proste ono to nejako dlho trvá a ako môžeš ísť do Lidla robiť, môžeš ísť robiť niekde a skús to, ako však vyrobte peniaze, však ja ráno vstanem, pozriem sa na ten obchod a poviem si, fajn, tak večer mám ako 300 €, alebo mám to, kto ti to dá? Kto ti to dá?
Môžeš stáť v Lidli za policami a môžeš dokladať. To je úplně jedno. To jsem mimochodem jako brigádně, když jsem se vrátil z Ameriky to bylo, tak jsem v Kauflandu doplňoval chvíli. Ale teda bylo to docela namáhavý pro mě, nebo spíš nudný, tak asi. Strašně nudný je to. No, ještě v noci, takže jako docela šílenost. Ono, jako děje se to, no, že zkrátka si potom, když se fakt jako zastavíš a řekneš si, tak já tady do toho investuju takovýho času, takových peněz. To. Já mám v pracovně, mám nástěnku, já mám motorku a takovou jako moderní vilu, ne? A lidi říkají, vždycky tam přijdou, říkají, tak to je tvůj jako nějaká meta. A já říkám, ne, to vždycky tady mám, abych viděl, kolik už jsem tam utratil, co jsem za to mohl mít. A co mi vždycky žena říká, tu jsme mohli mít ten dům, tak já jí říkám, dům nemáme, ale máme aus. A co je asi největší štěstí, vlastně se nám stalo, že žena začala pracovat s náma. Ano, všiml jsem si. A ona mi nedávno říká, má na 4 hodiny denně, že jo, máme 2 děti, takže ještě se musí o malýho Kubíka starat. Víc, malá je ve školce, no a říká, když bych tady mohla být těch 8 hodin. Ale já už chápu, že občas tu seš trošku delší dobu, ono je to strašně návyku. Je to strašně A je vlastně fajn vidět, jak ta holka vedle tebe řekněme znalostně roste, víš. Presne, ne. Že ona vůbec když se se mnou seznámila, tak říká, ale cože ty vlastně děláš? Ty jsi nějaký ten finanční jako poradce, se tady říká. Já říkám, já? Ne. No a ona byla úplně jak v Jiříkově vidění, protože my jsme spolu v létě, tak najednou jsme spolu byli každý den a já nikam nechodil, že jo. Já jsem si prostě otevřel skříň, něco jsem si udělal, no tak jo, dobrý, může mít. Ano. Teď, a mám pak říká, a kdy budeš pracovat? Říkám, já už pracuji, už jsem pracoval dneska. To je to jako krásný, že vlastně, jo, že ten trading tohle umí, ale musí se k tomu po určitom čase. Po hodně delším jakoby času. Takže všetky tie videá, čo sú, tak to... Prop trading. Jestli si vyzkoušel všechno, tak si vsadím, že si možná už dělal nějakou challenge, ne? Ne. Toto som neskúšal, to je pravda. To je vlastne asi teraz, akože taká tá moderná doba, že hurá, kamarát to má zapojené a u Darwinexu. Jasně, a to je něco jiného. A u Darwinexu a ten už to tam je, to 2 roky, alebo koľko sa tam snaží o nejaké tieto... Mít výsledky, aby získal kapitál. Áno. Proste nakoniec používa volume profile a order flow k tomu, a vychádza, má nastavené proste jeden trh sleduje. Tak by to mělo být. A na jednom trhu sleduje maximálne veľké objednávky, ktoré proste prichádzajú a keď mu to splní jeho podmienky, niekedy mu to nesplní podmienky celý mesiac. OK. Má veľmi tvrdé podmienky, akože koľko to musí urobiť na to, aby vstúpil do toho filtr, jasne. Hej. A poviem tak, že má to spustené na, neviem, tuším, 4 monitory doma, 4 monitory v robote. Ohúčaný je, stále to pozerá, stále to sleduje a hovorí si, že no, dneska sa mi podarilo sa mi, nemám síce 2%, jak chcú, ale nej som v strate, to je dobré. Hej, potom zase, vieš, ale tak. A chcel som to s ním nejako konzultovať, akože čo to tam stvára. Zatiaľ teda si nenašiel nejaký čas a hovorím si, dobre, no uvidíme, akože pozrieť, lebo bola tá výzva na tom Darwinexe, že myslím, že Darwinex to robil, ja som to pozeral, že tam niečo takéto ponúkajú a hovorím, ja neviem, či sa chcem do toho, treba si vybrať jednu cestu. Netreba špekulovať veľa, lebo nedáš to. Stráciš koncept. Nedáš to. Strácaš proste, urobíš chyby, proste, lebo myslíš na inú vec a už sa nezaoberáš myšlienkou, nie si v tých opciách, ale už rozmýšľaš v tom forexovom štýle.
Hej, a už proste rozmýšľal, že čo tam, jak tam, lebo Darwinex to ešte myslí, že neponúka, že by sa dali tam robiť opcie. Myslím si, že ne. No a vlastne to je alfa omega, že nemôžeš to kombinovať, nedá sa to kombinovať. Ja som rozmýšľal nad tým, že ako zapojiť, lebo mám nastavené ESko na starej Ninji, teda na 8 s tým volume profilom a s tým order flow. A k tomu mám VIX a úrovne a rozmýšľam, ako získať výhodu ešte k tomu, ešte ďalšie, ako by som povedal, také nejaké potvrdenie. Nejakú jemnosť. Nejakú túto pri zadávaní, dajme tomu, jak to hovorí Pavel, pri tom legovaní, hej. No a... On dělá legging narration. Takže toto, ja to s Pavlom stále si to nejako posielame, diskutujeme o tom, že čo. Můžu jenom k tomuhle, ty si říkal, že to je ono, co si říkal, že bys měl nějaký nápad nebo myšlenku bavili sme v rozhovoru. Áno, ale nie, toto sa netýka tohoto. Toto sa týka takých tých všeobecných tém, ja som narážal skôr aj na, že by sa mohlo pridať do výučby. Psychológia. Druhá vec by sa mohla pridať do výučby, by som povedal, orientácia v základnom účte IBčka v statemente. Ta tam je, akorát je schovaná. Je schovaná, tam je verze 0 a tam je kompletne... Vyslovene, že by som to nejak označil, lebo ľudia potom si nevedia vybrať, čo kliknúť, jak to vyťahnuť, jak to tam prezentovať, pretože za každým tá prezentácia je iná a všelijak je to pomotané a dokonca aj v tých výpisoch sa človek nevyzná. K tomu by som ešte pridal, keď môžem, orientácia pri tom, akože tax, hej, že aby vedeli ľudia, že ktoré tie čísla, lebo aj toho tam je strašne veľa, tam píšu, že ako to mám urobiť, ako to mám teraz, akože čo mám čítať pre nich, alebo podobne. Z určitého hľadiska som možno, že nejak poradí to, že pozrite si tento výpis a túto kolónku sledujte a túto kolónku, lebo raz si to spomínal, ja si pamätám ešte, neviem, či to bolo Burza živie ešte, tam si to hovoril, že vlastne táto kolónka vás zaujíma, toto si vytlačte a toto je smerodatné, stačí toto. Hej, že niekde to proste vypichnúť, aby si to, a odkaz na to, že toto si pozerajte. Mám to doma popísané nejakých takýchto zopár bodov, ktoré by sa takto mohli ako popridať do toho. To je provediteľné. Asi by to bolo veľmi jednoduché a dá sa s tým pracovať. No, my teď máme ten akviziční stav, ten končí tenhle týden a jak jsem říkal, priorita pro ten rok je kompletně změnit, posunout to vzdělání, zjednodušit a ta interakce v tom studiu je skvělá, protože vlastně máš velikou plochu, otevřeš obchod, řekněme, a teď do toho můžeš kreslit do té platformy. A teď tam je to jak, je to živý. Prostě. Jsem tam já. Už si to ukazoval. Ja už som to pozeral, ešte si tam riešil to, že či tam má tvoju hlavu alebo nie, lebo že občas to musíš presúvať. Ja som ukázal asi 5% toho, jak to uvidíte. Naučil som sa s tím pracovat, je to super a my dokážeme postprodukčně potom ty věci různě vytahovat, ukazovat, kroužkou, prostě co je vlastně jakoby důležitý. To bude super. No a i vím, jak ten emoční seriál pojmout. Nejenom zkušenosti lidí, a to je asi nejvíc, že jo. Já třeba osobně jsem si nikdy nezažil nějaký extrémnější blackout, takže budeme muset někoho najít. Kdo může o tom hovorit? Kdo o tom může jakoby skutečně jakoby detailně si tu přinést tu zkušenost, protože je to... Já už jsem zažil pár telefonátů s lidma. Jo. Nedávno zrovna jsme jeli po delší době někam se ženou a na tom výletě jsme asi 3 hodiny řešili telefonát s kolegou, který prostě v klubu, no, co si budeme povídat, přišel zase vedle z klubu nějakýho, přepákovaný obce, trh hulil extrémně dolů, jeho pozice krváceli zásadně. No, asi. A on chudák nevěděl, co má dělat. A on říká, no já jsem tady měl nastavený příkaz a jakože stop loss
A já říkám, no to jo, ale ono, jak je vyšší volatilita, tak to se ti nescvakne, jako, nebo si to prostě přeskočí a záleží, co jsi to měl za typ příkazů ještě do toho, to prostě to. Takže, no, uhráli jsme to nějak, ale i tak to byl velký zářez a on byl úplně vidět, jak si šahá na dno. Na dno, presne tak. Presne, hej, že keď tam má veľa peňazí a proste takto, tak a každý má tú svoju hranicu niekde, čo dokáže udržať, čo nedokáže udržať a podobne. A ja sa vrátim ešte k tým nejakým poznámkam, že čo by ma akože potešilo, priznám sa, ja som miloval ten order bot, ktorý pre tých manuálny trade. No, jasne. Ten order bot, a teraz sme sa aj bavili na tom seminári u Pavla. Chtěli byste ho aktualizovat. Jo, kamarát, jeden z členov si urobil taký ako do Excelu cez APIčko a Interactive Broker mu napísal, že čo to má znamenať, že vlastne či on je automat, alebo že proste, lebo zadal tie príkazy, nerobilo to jak u teba, že proste to doťahuje. To sa mi na tom veľmi páčilo, že priťahuje tú cenu a rieši to hneď, že v sekunde. Lebo tiež, keď zadám 6 pozícií, tak mi utečie cena, jedujem sa, áno, ťukám to, nie som tak rýchly ako ty, hej, poviem to tak s tou myšou a robí mi to problém, takže niekedy to vyťukám blbie a ešte keď sa pomýliš, tak to je ešte horšie. Takto si to skontroluješ a zadáš. A mal tam problém s Interactive Brokers, že mu to začalo vyhazovať červeno, že mu to neuskutočná, lebo že nevedia, či on je nejaký podvodník, ale prostě... Tam je bezpečnost z začátku, se děje to, že když se to načte a ty to začneš tu APInu vlastně jako reálně používat, tak se to stane, ale mělo by to jít od formulářovat a povolit. Orderbota můžeme udělat nebo aktualizovat, to je otázka na Envio, ale věřím, že by to nebyla 5denní práce třeba, protože dneska jsme dál v tom přitahování, v té exekuci dřív jsme tak daleko nebyli, jako bylo to funkční. To bylo skvělé, ale bylo to určitě. My jsme přemýšleli jednu chvíli, že bychom udělali vlastně jako klávesnici. Jo, jako reálně prostě, a oni už jako jsou, ježišmarja, ale vlastní na míru. Máme matice, že jo, mačkneš jedničku, udělá se matice 1. To by byl chaos. Jo, ono by se to jako barevně rozlišilo a tak, ale já jsem si pak uvědomil jednu věc, že by si vlastně dal do ruky lidem hračku. Ano. Víš, jakože, ale mačkej zelenou a ti to nakoupí obci, ne? Jo, to jsem hovoril na začátku. No, mačneš červenou, ono to vypíše, jo. Teď to mačneš jedna tak a ono to nakoupí a vypíše. Ono to dokáže udělat různý kombinace. Zmačneš, já nevím, íčkou, udělá to Iron. Nějaké makra. No, prostě cokoliv, že jo. Jako ten Forex Gun. Ano. No. Jinže jsem si říkal, hele, dáváš do ruky lidem herní prvek, to může mít problém. A já bych to na sebe nějak jako klidně vzal, ale říkal jsem si, že by to dělalo možná víc škody než užitku. No. Jo, že prostě lidi se hodně diví, že ta platforma jako eBay je neohrabaná a že je stará. Jako s tím souhlasím, ale do určitý míry, protože brokerská společnost nesmí mít gamestický prvky. Presne. Musí to prostě být takový, jaký to je. A jasně, že ty forexoví brokeři... Čo najviac obrázkov. Co nejvíc obrázkov, hejbátka, tahátka. Ať se práší za kočárem, že jo? A ta mladá generace je nastavená, hele, je tady ten prop, že jo, jsou tady výzvy. Ano. Ty si zaplatíš, nevím, $500 a najednou můžeš ovládat kapitál 150. Třeba. No. Ale ta myšlenka není špatná. Tohle to všechno funguje. To, že se rozdělují peníze z úspěšných a neúspěšných, to už tam začíná ten tenký led. Ale největší problém je, protože my samozřejmě asi víš, že přicházíme s vlastním řešením. Ano, postupně. Největší problém u těch klasických prop firem
neříkám, že to dělají všechny, je ten, že oni mají vysoký win rate, Ano. většina lidí neuspěje v soutěži. Tak. Mají vysoký win rate, ale najdou se tam tací, co uspějou. Dokonce Česká republika a lidi jsou v propu v podstatě asi celosvětově nejlepší. Super. Nejlepší výsledky. Ale děje se to, že ta prop firma má negativní risk reward. Protože ty zaplatíš, já nevím, $150 a ovládáš kapitál 100-150 tisíc. A kterýkoliv vlastně payout, který jakoby ty pak realizuješ, je x-násobně větší, než co si zaplatit. Jasně. A oni místo, aby se hedžovali, protože to neumí samozřejmě, Jasně. tak dělají co? Mění ti pravidla za letu. To znamená, že ale tady ten borec už tady má nějaký výsledek, vypadá, že asi něco umí, jo, tak pojď, změníme mu pravidlo. A oni ti pošlou speciální URL Ano. s pravidlama, kde jen, jo, přesně. Tak ty si řekneš, ale dítě, já jsem tady tenhle výsledek jako neměl, ne? No, teda tyhle pravidla neměl. No, jsou tady. Jo. Áno, toto mi spomínal ten kamarát. Z začiatku bol u nejakých iných, nie u Darwinexu. A u neho to tiež mu začali meniť tie pravidla. On chytil také nervy z toho, že proste zrazu, že ja som splnil všetky podmienky. On to naozaj splnil. A aj to proste dodržal. Aj sa mu darilo. A potom chytil také nervy lebo oni mu tuším ani nevyplatili a začali tam nové podmienky, sprísňovali mu tie podmienky. Už to neboli 2%, trebárs, ale už to boli 10%, už to bolo 30%. Hej, proste posúvali mu tú hranicu. Jasne. A 30% nedokážeš udržať ako v ručnom obchodovaní, keď máš 2 obchody za mesiac. Proste to nevychádzalo. Takže to zabalil a proste potom hľadal asi ďalej takúto challenge a našiel si ten Darwinex. Tam je to založený na jiným principu. Následně, co se tam jakoby děje, že získáš reálný jakoby kapitál, investory. Ono přesně, no, tady mění ty podmínky, pravidla typu, že ti, já nevím, omezí páku, frekvenci obchodů, zvýší ty limity, posunou ty limity, což je problém. Neříkám, že to dělá každá ta propka, ale vesměs jich to dělá docela hodně. No a je to jenom o tom, že když máš takovýhleho klienta a víš, že tam má nějakou, ty mu vidíš krásně do karet a můžeš poměrně jakoby schopně určit určitý tendence, statistiku jeho a dokážeš se zahedžovat. Ano. To znamená, že on dostane svoje peníze a ty jsi zahedžovaný. Takže já úplně nebudu prozrazovat, na jakých principech bude stát ten náš systém. A jako do budoucna nebo v krátké budoucnosti budeme konkrétnější. A už to směřuje, máme platformu, budeme to v klubu testovat velmi brzo. A bude to založen prostě na tom, aby se připravovali začátečníci sem do Elite Ways. To je naše hlavní mise. Ja chcem sa opýtať takú otázku. V podstate, toto si postavil na opčné obchody? Opční obchody, nebo takhle. Člověk, který bude dělat ty výzvy, tak zatím tam opční obchody nejsou, ale je otázka času, kdy se tam, protože my si budeme dělat vlastní platformu a samozřejmě je tam dáme, že jo? Ty tam nejsou, ale následně ty výplaty jsou z obcí. Z systému, který je nastavený. Áno, to som pochopil aj z toho vysvetľovania, ktoré si mal na tých vysielaniach. Hej, že jak to ide, no, áno. Ten model je velmi silný. Je to pro nás motivující v několika věcech, ale hlavně jedna z motivací je ta, že si z obratu budeš dotovat ztráty. A můžeš prostě víc riskovat, tím pádem víc vydělat, víc vyplatit. Je to, v tomhle tom je to jako skvělý. No, mne je ľúto, že som sa nemohol zapojiť do toho, že by som išiel ako investor do toho. Bohužiaľ nemám na to peniaze. Takže musel som si povedať, že dobre, pôjdem do automatov a budem riešiť toto. Jasne. Lebo už automaty sa rozbiehajú, čakám na ne, idem do automatov. Možno, že bude toto silnejšie, väčšie. To bude,
Áno. Ale protože tam samozřejmě potom jako ty příjmy jsou z vícero věcí. Ta finanční bazuka tady v rámci propů prostě bude větší, ale myslím si, že pro tebe je ideální to, že ten trading se chceš v něm posouvat, že jo? Chceš vidět ty obchody, chceš s tím pracovat, chceš to prostě posouvat. Jednu vec si musíš vybrať. Proste, ja som si vybral, môžem, však asi aj vyskúšam ten challenge, čo tam bude. Jasne. To budem zvedavý a proste chcem niečo takéto skúsiť, lebo všetko je to výzva a proste tie výzvy, ja som človek zvedavý, mám rád výzvy a proste chcem sa toho zúčastniť a uvidím. Úspiem, neúspiem, nič sa nedie. Idem ďalej, ale to gro, ktoré vlastne som si ako uvedomil, že čo chcem ďalej, tak venovať sa vyslovene skladaniu tých opcií a pokiaľ bude možnosť, tak vynechať absolútne podklad. Je to možnosť, niekde je to výhoda, inde nevýhoda. Otázka záleží. Hej, presne tak. Ale že proste nájsť si taký určitý druh portfólia. Veľmi sa mi páčil seminár, ktorý som bol u Zbinka. Zbinek ma na veľa vecí nasmeroval v tom semináre. Bolo to mechanický prístup, ako sa postaviť k tomu. Dokonca mi tam odporúčil aj knihu na psychológiu. A už to študujem a mapujem sám seba vlastne po dlhých rokoch, pretože vždycky som si to... Ja som ju už čítal. Ja už som ju raz vlastnil. Ja už som ju potom predal a potom som ju... Teraz som si ju znova kúpil. Lebo predtým mi to nič nehovorilo. Predtým som si hovoril, že a toto na čo študujem? Toto je taká hlúposť, akože čo ja tu budem sám seba nahrávať a rozmýšľať nad tým. Psychologa nepotrebujem. Ne. Presne, toto som si vravel, presne, ak si to povedal. A ja som bol taký geroj a hovorím si, to ja dám, to je o ničom, tu klikneš, tam to stratíš a je to. Hej. Vybaveno. Ale teraz vlastne som to začal čítať po kapitolách a kapitolu si prečítam a rozmýšľam. Aj týždeň sa toho nechytím, ale špekulujem na tou celou kapitolou a vlastne začínam s ňou ako pracovať. Že si ju implementujem do toho, čo robím. Hej, že ako k tomu pristupujem. Či som si vytiahol nejaké výpisy, či som si urobil proste, sledujem sám seba, či to dokážem dodržovať. Či v čom to je. Kde tá moja hlava proste uhýba, čomu sa vyhýbam. Kde mám problém s tým, že tá moja myseľ to nechce prijať. Hej, tam sú nejaké bloky. A tie bloky si musím odstraňovať a až potom sa môžem posunúť ďalej. Ako je to dosť dlhá práca, by som povedal. Nie som z toho nadšený, že to tak musím, lebo zistil som na sebe, že je tam veľa tých blokov. Hej, že priniesol som si ich, ako si povedal, z toho Forex. Taky že toho som tam veľa nahrabal do seba nejakých informácií, ktoré sú mi teraz k ničomu. Ale zasekli sa tam. A zasekli sa tam a stále ten prístup prečo a však toto je jednoduchšie a toto a vráť sa naspäť, nevrátim sa naspäť. Bojujem aj sám so sebou v tom vnútri, že prejsť naspäť alebo neprejsť naspäť. A to už mám, ale dá sa povedať celkom vyjasnené, že táto hranica ochrany kapitálu je mi vzácnejšia, že tam už mám tak silný mantinel, že dobre, keď si urobím malý účet, že potrebujem kliknúť, aby som toto nepokazil, tak tam si dám taký peniaz, ktorý kliknem a je mi to jedno. Jo, to je docela dobrý mentální cvičení. Ale tiež to nerobím bez rozmyslu, že by som to len nahádzal a že už rozmýšľam ináč, aj pri tom. Ale proste tento obchod s tými šachmi, ako som povedal, je pre mňa taký by som povedal, že iný. Lebo ja tam nevidím nikde ten stop loss. Uh-huh. Ten stop loss, tuto je pre mňa taká zvláštna méta, pri tom CFDčku, že tam je ten stop loss a tým sa to ukončí. Tuto sa nemusí končiť. A to je pre mňa to, čo ma stále motivuje.
že ja môžem síce prejsť na tú hranu, zájdem za hranu, ale môžem to ešte opraviť. Ešte mám čas, môžem s tým niečo urobiť. Čo s tým urobím je na tom, že ako budeš rozmýšľať. A keď stále nebudeš cvičiť to, že ako to robiť a chápať to, že z toho sa stane plus F alebo z toho sa stane minus F, tak proste to nejde. A niekedy je to veľmi dobré, tá platforma TOS, pretože tam ti ukazuje tá fialová čiara, že ty to nakoniec môžeš zavrieť asi stále v pluse. Yes. Čož predtým som si neuvedomoval, pokiaľ som si to takto nedal, že jak ja môžem byť v pluse, však to je už zlé celé, je to zlé a jak už som, a už ma chytala panika, zúfalstvo a potom som si začal uvedomovať iné veci pri tom. A k tomu človek musí celkom dozrieť, to nejde ako jak na začiatku sme sa bavili o tom, že za 3 mesiace tú mechaniku poznáš. Áno, za 3 mesiace ju viem. Ano. Dobre. Dáš se obce naučit základy za 3 měsíce? Ano. Ale tie feelingy tie trvajú oveľa dlhšie a proste nie vždy vyhráš, alebo nie vždy proste máš tú opciu, takže keď ju dávaš po tých 3 mesiacoch, tak to myslí. Po tých 3 mesiacoch zadáš si, toto musí ísť, či toto musí ísť. To je super, ja som sa to naučil. Bože, ja som stratu mám. Prečo? A vieš, a potom ti to začne dochádzať, že vlastne ty sa musíš na to ináč pozerať, že toto takto to nefunguje. Lebo to je fakt potom, keby som dával násazku, že vyhrám zápas, nevyhrám zápas. To je proste o zápase. Já jsem nedávno zrovna mluvil taky s kolegou z klubu, který se jako prošel různýma věcma, ale on mi říká, no já jsem ty vaše matice obchodoval asi 2 a nefunguje. To bylo ztrátový. A já říkám si potom pro sebe 2 matice ztrátový, jak jako někdo tohle může vyhodnotit, že jo, prostě. A za 2 obchody nepoznáš vlastně nic. Že lidi prostě vkládají do těch dělají ten závěr. Ano. Ale to bylo v mínusu, třeba 1%, trh byl sice minus 15%, ale to nefunguje. Áno. No. Toto nechápu vôbec. Väčšina asi aj na tých školeniach, keď sa ozývajú ľudia, tak vlastne nerozmýšľajú v tomto parametri, že vlastne trh išiel takýto kurz, ale ty máš stratu len tento kurz. Toto bolo na školení, ktoré som u teba tu absolvoval, to bola tiež jedna lekcia veľmi silná pre mňa, že vlastne, wow, že to je bomba. To je dobrý výsledek. To je proste vynikajúci výsledok. Hej, lebo ja tam nehrám o milióny, to znamená, že ja nemám také účty, ale proste aj to poteší, hej, že nemám stratu 1000, ale mám stratu 200. V procentech je to stejný všude, no. To je proste super. Hej, a to keď by som si pozrel ako na tých CFDčkách, to nehrozí. Tam tá 1000 je jasná. A niekedy je dokonca aj rýchlejšie, že tam natiahne tú nohu. Alebo sa mi stalo veľmi taká zaujímavá vec, že bol som už nastavený, jak mi to po tom vyhlásení pekne krásne pôjde, že to 100% chytím a to zarobím. Jo, tým Forex Gunem. No, ne. Len tak rukou, hej, že to ešte som nepozval Forex Gun. Všetko som si nastavil, už som to mal, čo to bolo? MetaTrader 4, áno. A zabudol som, že si nastaviť pár. Takže ťuk a ja 50 v mínuse. To snad nie je pravda. Pozerám, že ja obchodujem polské zloté. Inej trh. Širší spread. A to ma teda akože dojzralo úplne, hneď som to vypol, ale to bola strata z tých 50, čo som mal zarobiť, som tam 50 bodov nechal. Vždycky... Len naspreď. No jasně, mě vždycky, říkám si, ty kráso, přijdou ty začátečníci, že jo, říkají, no já skalpuju, jo, to jsou, nebo obchoduju fundamenty, obchoduju zprávy, že jo. A moje poznání a vlastně všech poznání, co se někam dostali, tak prostě když chceš obchodovat zprávy nebo dělat scalping, což je prostě, že z toho trhu sbíráš ty zrnka, tak.
tak potřebuješ extrémně vysokou technologii. Jo. Rýchlosť, blízkosť, všetko. Absolutně, jo. Mikrosekundy. Jo, i míň, no. A ono potom, když ti někdo řekne, že z domova, z horní dolní skalpuje, tak si říkáš, no, to tak jako prostě není. Jo. No, to nemůže fungovat. A když chceš těm lidem poradit, že hele, víš, oni prostě v rámci třeba milivteřin tyhle limitní fundamentální pohyby nezachytíš tím strojem, protože jsi prostě daleko, nemáš na to připojení, tak ty lidi tomu snad nechtějí ani jako rozumět nebo věřit, nevím, jak to říct. Jo? Že prostě to je rada velmi kvalitní a ona je jedním uchem tam, druhým ven. Veľa ľudí si myslí, že ak má optiku doma, že proste to pripojenie je dostačujúce, čož ale nesúhlasí s tým, čo ti vykazuje platforma. Ako musel by, niektoré platformy to umožňujú, že vidíš, koľko mikro alebo milisekúnd ti to má spoždení, to laguje. A proste tam vidíš, že keď tam máš 34-50, akože proste nemáš šancu nejaký high frequency trading robiť. Proste to je vôbec, ty musíš... A týhle volatility. A vlastne nemôžeš sa vôbec dorovnávať. Keď obchoduje banka a má obrovské možnosti finančné, má obrovské nekonečné možnosti na technológie, hej, obsadiť si budovu vedľa pitu, a kde proste priamo tie serverovne sú napojené na to a on to má automaticky dané, že on tam nesedí a nerobí toto, lebo to by nestačil, hej, ale že oni vedia si robiť to, že on to natiahne 2 body sem, spustí to proti objednávkou znova. A toto robí a na všetkých týchto objednávkach on zarába a ide dokola. To je to možno vidieť ako time and sales na určitých pozíciách, že to ak to tam hádže tie jednotečky a ak to tam hádže dvojky, pretože nemôže tam hodiť 1000, pretože nemá protistranu, aby mohol toto hrať, takže hrá ako vo veľmi malých bodoch. Vlastne tieto malé body, ty ako retailový obchodník nikdy v živote nemôžeš vyhodniť, proti komu ty hráš. A ty si myslíš, že hurá, že ja treba vyskalpujem tu 10 bodov alebo 20 bodov a cvaknem si to a už to bude moje. Vieš, lebo to taký tá sviečka mi to ukazuje. Ale to je blbosť, pretože tamten môže začať hrať zrovna tú hru, že to má nastavené presne za 2 minúty 12, to spustí a o 12, lebo o 12 ide na obed a chce mať vybavené tento obchod. A on to len takto pozerá. Dobre, skončilo to, vyplo sa to, idem. A on ide na obed. A ty doma máš hlavu v kýbli, že čo sa stalo? Scalping, intradenní obchodování, prostě tyhle věci většině podomácky založených. A je to veľmi ťažké, je to veľmi náročné. Je to vlastně skoro nereálný, jako najít, dostat těch výsledků. A když ano, tak stejně se dostaneš do stavu, že potom dokážeš intradenně uřídit kapitál $10 milionů třeba. Ne, myslím si, že ani sa tam nikto nedostane, z tých retailových veľmi málo, že by sa tam nejako dostali. A určite nie, ja si to myslím osobne, že určite nie na takomto klikaní. To proste neexistuje. Nech si to predáva, kto chce, ako chce. Môžeš zarobiť 100, 200, to je OK. Ale tak máš na kávu, no. Jasně, je to samozřejmě tu interakci, emoce, prostě tě to dožene, no. Ve většině případů. Nevydržíš to, psychicky to nevydržíš. Alebo ty to vydržíš možno. Ja to vydržel 3 měsíce. No, príkladne. Chcel som povedať, že 2 alebo 3 mesiace. Hej, stretol som sa s obchodníkom, ktorý urobil 800 obchodov za deň. To je hodně, no. Na 2 roky to zabrel. Grcal, jak videl počítač. Ako normálne, otvorene, ako ten človek bol úplne odpálený. 2 roky nechcel vidieť žiaden obchod. Hej? A proste, prečo si robil taký scalping? Vieš čo, tak to išlo dobre, akože tak to išlo dobre, a vieš, tak, ano, dobre, no, tak zarobil 50 000, hej? Ale proste skončil. Tako 2 roky ho to vyplo. Nedokázal vôbec riešiť trh, nedokázal sa vôbec na to pozrieť, nič, hotovo.
To nebola vysoká suma 50 000, akože to není ako... A ta frekvence, prostě ty... Frekvencia tam je hrozná. Ta interakce, to 800 obchodov. Ja si to neviem ani predstaviť. Jo, to se snad ani nedá. To musel mačkat jak... A on zadával proste, musel asi zadávať zrejme takýmto spôsobom, hej, a nabaloval, redil, alebo ja neviem. No, samozřejmě těch příběhů je nekonečno. Strašne. Ešte jeden na záver. By som asi povedal, že teraz som mal na TikToku také krátke videoko, chlapík, že pozývam vás do môjho trading room. A otvoril dvere, vošiel dnu, ledva sa tam vtesnal a teraz si zober, že celá táto miestnosť je takto obložená monitormi, kol dokola. Ja fakt som nevedel, že kam sa Já jsem to viděl, jo, on prochází tím za rohem a jo, viděl jsem to. A on sa tam postavil, že tady je môj pracovný stôl. A čo ty robíš vlastne? Som si myslel. Bylo jak 50 monitorů. A čo z toho on vníma? 5%. No, Otázka. To je otázka. No, otázka je jako, jsem toho názoru, že pro kvalitní vlastně trading, když se budeme bavit o swingu, o opcích s dobrým připojením a prostě o swingu, kde můžeš zadávat obchod klidně 10 minut, když to takhle hodně zjednoduším, tak ti stačí počítač, přídavný monitor. Jasne. A jsi v pohodě. Když děláš už analýzy a tyhle věci, tak 3 monitory. No. Já to mám třeba tak, že mám prostě před sebou 4, z toho ale nejvíc používám 2 až 3. Otočím se, tady přesně dozoruju AOS na jedné straně a tady dělám nějakou běžnou práci. Abych prostě vždycky přišel nebo se otočil a měl to na jedno kliknutí a měl to, co potřebuji, abych nikde nic nepřepojoval, tak. Nenastavoval. Nezapínal. Už ne, mám na to separé vlastně tak. Počítače, abych to prostě měl all in one a nemusel nic řešit. Ale dřív jsem obchodoval na takovýmhle vlastně malým notebooku a řídil velký pozice. Ale dneska už bych si to úplně nelajs. Jo, že už člověk jak stárne, tak máš nějaký... Aj horšie vidíš, no. No, komfort potřebuješ nějaký, je to prostě, čím víc je to pohodlnější, ale toho borce na tom videu jsem viděl včera a musím říct, že... S tím vykoroval asi panelák. No, že jako, co tady sakra jako děláš a jenom jak musí být vyblikanej jako z toho všeho. Hej, že tak, no. Co by si, Tibore, vzkázal, řekněme třeba začátečníkům, co přemýšlí o Elitways takhle v závěru našeho podcastu, chtějí se pustit třeba do opcí, jestli bys pro ně měl nějakou radu závěrečnou? Na záver by som asi povedal toľko to, že Elitways je určite správna cesta z môjho pohľadu, pretože hlavne z môjho pohľadu. Keď chcete si udržať vlastný kapitál, tak tu si ho udržíte. Tu si nájdete tú správnu cestu, ako vnímať trh, ako sa ďalej posúvať, ako sa veľa vecí naučiť, nájdete tu priateľské prostredie, nájdete tu skvelých ľudí, ktorí sú okolo, dá sa povedať, všade v celej republike, pretože máme ľudí z celej republiky v tomto klube. I na Slovensku? Aj na Slovensku. A navyše už sú veci vybudované, nebudete musieť toľko na to čakať. A neviem, ako, ja si myslím, že keď chce správne pristupovať k tradingu, tak 100% Elitways. To je záverečné slovo. Tak moc děkujeme za důvěru, jsme rádi, že jsi s náma, budeme se těšit a společně se vlastně potkáme v Algoroomu a díky, že jsi přijal pozvání do našeho podcastu. Ďakujem pekne. Děkuji.